Tak a pred našim barákom horí autíčko. Volali sme hasičov, tí ešte nechodia. Ale už počujem. A čo už počujeme? Už to začínam praskať ako si. To auto tu už vzadu bolo, hádam, rok a ho premiestnili sem doprve, neviem to. A to bez značiek. Však doprve, ale to nejde, ale tu druhé auto. No to áno.